Práve sme doviezli 2 bociany, ktoré sa vrátia späť na hniezdo. Potom ako zahynul jeden rodič, tak sme pristúpili k tomu, že sme odobrali 2 mláďatá, aby ten jeden rodič nebol v strese pri krmení 3 mláďat, takže zostalo mu 1 a on sa teda staral celkom vzorne s tým, že bol ešte za pomoci domácich prikrmovaný. 2 týždne sme teda krmili tieto 2 mláďatá, ktoré sú tu. A myslíme si, že už je čas ich vrátiť späť do hniezda, lebo už dokážu vstáť. Je len otázka času v podstate, kedy pustia hniezdo. Navyše budú naďalej prikrmované až do úplného vyletenia z hniezda. Na čase ich vrátiť naspäť, takže keď sa dá a máme techniku na to, tak samozrejme radi pomôžeme aj v takýchto zásahoch. Ďakujem všetkým, ktorí sa podielali na záchrane tohto hniezda a na záchrane toho hniezdenia. Tomášovi za spoluprácu a hlavne túto kolegom z hasičského zboru za ochotu pomôcť, lebo ten rebrík, ktorý vedie na komín, není dvakrát bezpečný, takže som rád, že nám takto pomohli.